Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yeti. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool combat! Čaká nás level krdel prežúvajúcich ogrov. Ukoristi obrovskú trulicu počas oplúčenia krdlom prežúvajúcich ogrov. Ciele, otvor trulicu, zostan nažive. Ingrediencie potrebné na víťazstvo. If else, vzdialenosť Q, menší, sekaj, cyklus while true a útok na truhlicu. Máme tu cyklus while true, blok kódu, ktorý sa opakuje vtedy, ak je pred ním odsadenie 4 medzery. Najskôr si nájdeme najbližšieho nepriateľa. Potom zistíme vzdialenosť k najbližšiemu nepriateľovi. Cieľ je nepriateľ. Vzdialenosť si uložíme do premennej distance. Ak tá vzdialenosť bude menšia ako 10 metrov, tak máme sekať. Inak máme útočiť na truhlicu. Truhlica je reťazec, tak musí byť v úvodzovkách. Odoslať. Ogrovia sa zhromažďujú a keď sa priblížia, použijeme cleave, sekanie, čím zabijeme všetkých naraz. Medzi tým môžeme útočiť na truhlicu. Uplynie ten správny čas, pretože cleave sa nedá používať stále. Je tam cooldown alebo ukludnenie. Končím túto lekciu, kde sme si zopakovali prácu s cyklom while true, s podmienkou if else, s nájdením nepriateľa. Použili sme operátor menší a tiež aj metódu na zistenie vzdialenosti.